Ty už taký špecialista na ten Trenčín, ty to už druhý gól proti ním. No tak sedia mi, takže som rád, že som mohol pomôcť gólom zase nejakým a cenné víťazstvo pre nás. Ťažký zápas, v Trenčín vám to viackrát vrátil. Tak začali sme dobre, vyhrávali sme 2-0 a potom prišlo uspokojenie a vlastne sme hneď dostali gól a Trenčín hral dobre dneska, takže sme si museli siahnuť na dno síl a som rád, že sme to uhrali. Vy ste vlastne Trenčínu v tejto sezóne nedarovali ešte ani bod, myslím, že 5 víťazstiev, takže ako to hodnotíš? Tak každá výhra je dobrá a proste túto sezónu nám to s nimi ide a zase s nejakými inými týmami nám to nejde, takže pokračovať tej ceste a zase teraz nás čaká Slovan a tam tiež to chceme zlomiť. Ešte možno nazvať otázka, tento víkend 6-bodový, Poprad tiež ťažký zápas, Trenčín ťažký zápas, tak ako sú toho hodnotíš tie body? Tak super, 6 bodov, vlastne prišiel Dano Babka, tak bol to taký impuls pre nás, chceli sme, samozrejme sa každý chce ukázať, keď je to len asistent a tie víťazstvá ešte viac chutia, že fakt boli vybojované a verím, že po tej krátkej prestávke budeme pokračovať.